Ve střední Evropě a přilehlých oblastech je mnoho vysoce kvalifikovaných ľudí z praxí ze západu. Ti sa postupne vracejí domov, majú veľký drive a chuť zakládať firmy, chýbí im však dostatek kapitálu. Tvrdí to Adam Durica ze slovenského venture kapitálového fondu Zero 100 a říká, že proto má tenhle región veľký potenciál. V našem rozhovoru také vysvetľuje, jak funguje venture kapitálový fond, bavíme se o rozdílech mezi jednotlivými částmi regionu z hlediska startupového ekosystému, také o tom, jaké největší chyby startupy dělají, nebo jak poznat nadějný startupový projekt. Adame, dobrý den, vítám vás ve studiu portálu Business Info, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Ja děkuji, Martin, velmi pěkně, že jste mě pozvali. Pokud som dobře pochopil, tak vy se hodně specializujete na ty rané fáze mm -hmm. startupů. Jaká sú specifika tady, tady toho, tady tej časti toho vývoje? Je ich asi spousta. Áno, <rý> určite tých špecifik je viacej. Čo asi taká najhlavnejšia je to, že naozaj to ráne štádium je o práci s ľuďmi. Pretože veľakrát, keď sa stretnete s tými zakladateľmi, tak vám predstavujú niečo, čo môže zatiaľ existovať napríklad iba v ich hlavách, alebo na papieri, alebo to je nejaká téza. Mm -hmm. Samozrejme, čím ďalej idete, tak tým viacej sa viete opierať o niečo, čo je možno aj viacej kvantitatívne, na začiatku je to veľmi kvalitatívne. Takže čo sú také tie špecifiká, tak určite špecifika je to, že dneska vlastne tie, tie startupy nejakým spôsobom musia definovať problém, ktorý vlastne idú, idú riešiť, a Žeši. prečo je ten ako problém validný, plus čo je to riešenie. Nie. Potom to ďalšie špecifikujeme určite hľadanie nejakého product market fitu v rámci ako toho, toho, problému. Ďalšie špecifikujeme napríklad to, že majú ako celkom málo kapitálu a ten kapitál musia ako veľmi efektívne využiť. A potom je toto budovanie týmu, budovanie produktu a celkovo ako budovanie firmy. Ale z toho začiatku je to špecifikum, alebo to tá najhlavnejšia vec je tam to, že a veľakrát v tom, že musíte v podstate vyhodnotiť a pracovať s niečím, čo je veľakrát iba nejaká vízia, potenciál alebo niečo, mm -hmm. že veľakrát sa stane, že proste tie veci sú iba v teoretickej rovine a musia sa čo najskôr potvrdiť. Mm -hmm. Ja som, čestne předtím, než, než sme sa potkali, tak som narazil na internetu nejaký materiál, neviem, jestli to bola nejaká prednáška, článek, ktorý ste psal, ale to téma bylo největší chyby rozvíjících se startupů. Jestli, teď nehledě na ten článek, mm -hmm. to jedno, ale jestli by můžete na základě svých zkušeností, jestli byste dokázal mm -hmm. říct dvě, tři, čtyři, nebo dva, tři, čtyři největší problémy, kterých se rozvíjející startupy dopouštějí. Určitě. Tak ten první a najzákladnejší. Niektoré startupy neriešia alebo riešia problémy, ktoré nie sú buď dostatočne veľké alebo dostatočne dôležité. To neznamená, uh -huh. že ich nemajú riešiť, ale naozaj tu možno aj v tom článku alebo celkovo sa skôr opieram o to, že ten profil startupu, ktorý vie zobrať toto externé financovanie, teraz nebavíme sa o startupy, ktoré vedia rásť organicky, tak v podstate musí riešiť niečo veľké, aby mala schopná tá, tá matika, aby tam väčšia kapitoľná matika vedela fungovať. Uh -huh. No a on to väčšinou nefunguje, pokiaľ ten startup nerieši problém, ktorý tam je. Hej, a bavíme sa o tom, že aké dôležité, aké veľké sú tie problémy a či tam naozaj sú. Hej. Keď si zoberieme možno príklad aj z toho portfólia, že dneska, keď si zoberieme Powerful Medical, tak v podstate riešia problém toho, že keď niekto dostane infarkt, zoberú ho do sanitky, tak musí prejsť niekedy pár doktormi a že niekto si schopný si zoberie jeho EKG skén, prečíta si ho nejaký kardiolog a povie, že OK, tak tento človek má takýto typ srdcového úrazu, hej a dneska vďaka ich riešeniu to vie v podstate použiť napríklad aj nejaký sanitár v sanitke. Rozumiem. Hej, takže bavíme sa o tom že ten problém musí byť reálny a bohužiaľ veľa startupov nerieši buď problémy ktoré sú dostatočne mm -hmm. dostatočne veľké alebo ktoré v podstate existujú alebo sú dôležité. To je prvá vec. Druhá vec je aké, aký, akým spôsobom sú inovatívne tieto problémy alebo kto iný ich rieši. Hej, keď sa bavíme o tom že dneska máme 8 miliard ľudí na svete, tak, tak v každom momente, čo nejaký startup niečo buduje, tak je veľká šanca, že 20 ďalších startupov na tom pracuje. A to sa bavíme o tých unikátnych riešeniach. Hej. Samozrejme, keď sa bavíme o tom, že ten startup akože chce iba niečo skopírovať, čo funguje niekde inde a vlastne preklopiť to, tak väčšinou takéto, takéto solutions potom nevedia, nevedia fungovať. Ako ďalší problém by som určite zaradil tako tak, dneska startupy o peniaze, pretože treba si určite pri tomto uvedomiť, že tých peňazí, aj keď koľko narezuje ten startup, tak vlastne tie peniaze sú to, čo ich dneska drží pri živote, pretože veľa z nich nevie operovať vyrovnane mm -hmm. a keď príde na to najhoršie, tak nevie sa zachrániť nejakými výnosmi. No a je veľmi dôležité, aby ten startup naozaj tie prostriedky využíval rozumne, pretože veľakrát sa stane, že Proste dostanú zakladatelia pár miliónov eur na účet a zrazu už nemajú, už nemajú tú potrebu ísť a budovať rýchlo, alebo majú, problémy miniat, alebo majú potrebu míňať tie peniaze na veci, ktoré nie sú prospešné, napríklad nejaký drahý office, nejaké lety, nejaké konferencie, nejaké blbosti, ktoré nie sú teda esenciálne. A, takže to by som nazval ako nejaký, nejaký druhý problém, taký tretí problém. Možno ešte k tomu problému by som pridal, že určite validácia. Hej. Takže nielen aký je problém veľký a či je dôležitý, ale naozaj si to zvalidovať. Ako čo je najhoršie, je to, že niektorí ľudia sú proste naturálne iba ich zaujíma nejaká technológia, zaujíma ich nejaký sektor. Tak si povedia, OK, ja idem vybudovať startup. Vybudujú technológiu, minú na to peniaze, 12 mesiacov niečo budujú a nezistia vôbec, či o to záujem. Hmm. To je úplne to najhoršie, čo sa môže stať. A možno taká posledná vec, ako podľa celkom chybová, je to, že či v podstate ten ľudia vedia dobre vysklať tým a či ten tým je správne motivovaný. Hej, či je ten tým motivovaný, či v podstate každý ten človek, ktorý v tom týme je, minimálne zo začiatku, tí foundry, či dneska poprvé ten človek je najlepší z toho networku, toho, človek, toho jedného zakladateľa, ktorého poznal, alebo či to je človek s najväčším potenciálom. A a v podstate, že či títo ľudia nejako vedia spolu spracovať a či majú v podstate šancu niečo veľké vybudovať. Nech si dá teda tohle poznať. Tak úplne v jednoduchosti uh, nedá sa to a určite každý venture kapitálový manažér alebo partner, alebo kdokoľvek tak v podstate celú tú svoju kariéru sa učí to, ako najlepšie čítať ľudí uh -huh. a ako spoznať, že ktorý človek má ten potenciál, nemá. Ale keby si to zoberme viac tabulkovo, tak na jednej strane je to to, že či ten zakladajúci tím má nejakú domenovú expertízu. Hej? Takže v podstate, keď niekto teraz ide robiť niečo v HR, tak v podstate, či napríklad niekde tam predtým pracoval, či odtiaľ vie získať nejaké unikátne informácie, či ten trh pozná. Po druhé je to biznisová experience. Takže dneska to, že niekto 20 rokov robí v korporáte, povedzme v oblasti HR, tak to absolútne neznamená, že vie, ako vybudovať biznis. Sice má tú domenovú expertízu, ale nevie, ako vybudovať biznis z nuly uh -huh. do nejakej veľkosti. Potom je to to, ako sú títo ľudia navzájom, ako, ako majú synergiu, ako spolupracujú a či im v tej danej fáze niekto nechýba. A to sa dá ľahko pozrieť, keď napríklad v tej ranej fáze dôležité, aby bol niekto, kto buduje, povedzme, produkt, niekto, kto proste validuje ten biznis. A, ale povedzme, hlavne, hlavne budovanie toho produktu, validovanie toho biznisu, hej. A v tom bode asi nemá zmysel, aby v podstate ten, ten startup hlavne vyplňal a svoje nejaké marketingové role, keď v podstate ešte len buduje ten produkt. Hej. Samozrejme, marketing, brand sú dôležité, hmm. ale v tej nejakej, nejakej životnosti toho startupu, tak vlastne vždy má niečo iné prioritu. Hej, takže sa pozeráme na to, že či v tej danej fáze ten tím je dostatočne kompletný a určite sa teda pozeráme na nejakú históriu a reputáciu tých ľudí. Hej, keď už ten človek niečo vybudoval, je ja o ňom viacej informácií, dá stôp, tak si ten venture kapitalista vie overiť, či napríklad ten človek, ako spolupracoval s inými ľuďmi, ako mu vlastne fungoval ten iný biznis a ako asi môže fungovať s tými ďalšími. Mm -hmm. Ale na konci dňa naozaj sa hľadajú ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom špeciálni. Ono sa to nemusí zdať, že OK, tak prečo, že takých ľudí není veľa, no to je pravda vlastne, že v rámci tej výsimatiky, preto tá funguje, ale funguje iba na tých pár spoločnostiach, lebo tie sú väčšinou vedené ľuďmi, ktorí sú nejakým spôsobom špeciálni alebo ktorí sú nejakým spôsobom iní ako masy. A v podstate takýchto founderov treba hľadať a bez nich ten venture kapitál nefunguje, lebo veľakrát nájdete šikovných ľudí, skúsených ľudí, ktorí vedia vybudovať firmu z 0 na milión, hej? Povedzme, že tých je celkom dosť, ale nájsť niekoho, kto má ten potenciál, aby vybudoval firmu z nula na miliardu, to je úplne iný typ človeka. Mm -hmm. Už ste počuli první diel rozhovoru portálu Business Info s Janem Staňkem a Radomírem Nemečkem. Pokud ne, měli byste to rychle napravit. Mimo jiné se v něm totiž dozvíte, že podle našich hostů budou elektromobily už za několik let výrazně dominovat globálním prodejům nových aut. Také, že číští výrobci mají takový náskok, že to v příštích letech způsobí doslova zemětřesení v evropském automotiv, nebo že se po roce 2035 už spalovací auta vyrábět nebudou. No vlastně o těch uh, chybách. Uh, chci se zeptat, tady se dlouhodobě traduje, že tady v tom prostoru mm -hmm. Z střední východní Evropy, že je spousta lidí, kteří mají, kteří mají technické schopnosti, znalosti. Přesně, jak jste říkal, někam si zalezou, vytvoří nějakou třeba skvělou věc. Ale že, má, že mají problémy potom se vlastně prodat no. s tím biznesem. Potvrdil byste to? Určitě ano, ale nemyslím si, že to je úplně aplikované na celou a východnu a stranu Evropy. Mm -hmm. Myslím si, že z tých krajín, kto s tým má veľký problém sú určite Slováci uh -huh. a myslím si, že máme veľmi skvelý technologický talent, ale čo sa týka predaja, tak sme podľa mňa slabí. Dvoma do určitej miery to platí aj v Česku. Kto je celkom silný v predaji sú Poliaci uh -huh. a určite potom, keď sa bavíme viacej o, o povedzme nejakých tých východných európskych krajinách, tak určite a Bulhari, Rumúni už dneska vedia predávať, ale stále keď si zoberieme tento región oproti tomu, ako vedia predávať Američania, tak sa absolútne s tým nevieme porovnať. Hej? A mm -hmm. to predávanie môže mať viacero fóriem, ale na konci dňa je to vlastne vždy o tom istom, že či niekto v tom vidí hodnotu a či tú hodnotu viete niekomu posunúť. No a jedno to je určite, že napríklad ako vie daný človek predať svoj startup investorovi, ako ho vie predať klientovi a tak ďalej. No a vlastne toto dneska určite tu máme slabšie ako to má napríklad Amerika, hej, že kde, kde to, kde dneska tí, tí zakladateľia v Amerike, keď sa s nimi rozprávate, tak nemusia mať zďaleka ani taký produkt, ani biznis, ani nápad, ani nemusia mať taký technologický talent, ale to, že dneska majú ten confidence a to, že dneska to vedia predávať, že naturálne ich od malička učia, že ste najlepší a hmm. proste môžte byť najlepší, tak prečo to neskúsiť, tak proste vedia to predať ďalej, to u nás a hlavne na tom v Slovensku máme mentalitu stále toho, že možno nie sme tak dobrí, alebo že niekto pochopí tú hodnotu sám a nejdeme po potom polopate, že OK, tak toto je ten case a toto chceme dokázať a preto to dokážeme. Ja rozumiem tomu srovnání třeba mm -hmm. Česka-Slovenska s, s Amerikou, mm -hmm. ale vy říkáte, že Poláci sú na tom výrazne lépe. tak čím si vysvetľujete to? to ja, podľa mňa to je taký mix kultúry a ekonomickej situácii. A toto je možno také veľké špecifikum mm. toho polského trhu a preto aj veľa startupov. Lebo keď si zoberieme nejaký príbeh klasického startupu z regiónu, ktorý nejde budovať veci globálne, ale povedzme, že ide tu regionálnou stratégiou, že si povie, povedzme, OK, tak ja budem robiť iba Centrálnu a Východnú Európu, lebo mám veľa rôznych iných firiem, ktoré robia to isté v iných marketoch. Takže toto je môj market, ja ho idem robiť. Tak povedzme, že som český startup ten prvý krok, čo ten český startup väčšinou spraví, ide na Slovensko, lebo je to hmm. podobný market, menší market, podobná kultúra aspoň do určitých aspektov, takže v podstate rovno tam škáluje, robí tam biznis. No a potom sa väčšinou ten startup rozhoduje, že čo ďalej, či ide proste škálovať tú východnú Európu alebo čokoľvek kde iné. No a potom väčšina z týchto startupov sa rozhodne a myslím si, že správne škálovať do Polska, lebo proste je to násobnejšie, väčšia krajina, je to silnejšia ekonomika, pôsobia tam zaujímavejšie inštitúcie, proste je to oveľa viac dospelejší market a čo ale veľa z tých startupov potom na čom failne alebo sa im to nedarí, ja to musím povedať, že z mojej skúsenosti naozaj väčšina tých startupov, čo škáluje do Polska, tak nevie dosiahnuť tých výsledkov, ktoré plánovali, mhm. Hej, že drvivá väčšina a vždy je kvôli niečomu inému, ale samozrejme, že toto je nejaká štatistika, ktorú som, ktorú som videl. Takže si to ne nedá zobecniť. No a, a teraz by som potom prešiel, že čo to asi dneska je, tak uh -huh. to Polsko, na to potrebujete naozaj poprvé niekoho lokálneho, ktorý vám pomôže s tou kultúrou, ale Poliaci sú veľmi citliví na cenu. Uh -huh. Sám neviem, prečo to tak je, nikdy som sa na tým úplne do histórie nezamýšľal, je to skoro fakt, že dneska vlastne sú veľmi citliví na tú cenu. A Vlastne aj potom, keď napríklad neviem, prejdete hranice, hej, prídete do Polska, tak vidíte tam hrozne veľa, hrozne veľa nejakých stánkov, ľudia sa niečo predávajú, zjednávajú, takže vlastne touto svojou kultúrou toho, toho povedzme, že nechcú veľa míňať alebo chcú mať veľkú hodnotu za tie svoje peniaze uh -huh. a že sú veľmi citliví na tie peniaze, ako majú hodnotu, tak o to sú potom lepší a ľudia v tom, uh -huh. tom salese, uh -huh. ako napríklad Češi alebo Slováci. Uh -huh. Každopádně tady tím srovnáním jste ten rozhovor pěkně přesunul k tomu, o čem jsem se chtěl bavit. A to znamená ty rozdíly mezi těmi jednotlivými částmi regionu, ve kterém vy působíte. Pokud zase, pokud je to možné pokusit o nějaké zobecnění v v čem tam vidíte ty hlavní rozdíly? Teď jste, teď ste mluvil o těch rozdílných dovednostech obchodních třeba v Polsku a na Slovensku, v Česku. Tak jestli něco takového dalšího, určitě to znamenalo s... Jasné, tak určitě se dá na to pozrieť různými smermi. Jeden z těch takých má indikativních směrů v tom, ako sa tým povedzme, startupom bude bude v dané krajine dariť, a čo ako veľmi rozdielné je, aký silný majú domácí ekosystém. Uh -huh. A aký silný domáci ekosystém sa skladá z dvoch vecí. Poprvé je, ako na to vplýva vlastne v privátna sféra, ako na to vplýva vlastne nejaká vládna alebo nejaká public sféra. Hej, takže keď si zoberieme povedzme iba nejaké, nejaký príklad, povedzme Česká, Maďarská, Polska a Slovenska, tak keď si zoberieme Slovensko, tak dnes na týchto metrikách Slovensko má veľmi silnú tú privátnu scénu ale tá a public sféra v podstate podľa mňa nemá úplne dobre nastavené stratégie a je do veľkej miery neefektívna alebo sú tam nejaké výpadky. Uh -huh. Hej, potom si zoberieme napríklad Česko, kde myslím si, že Česko v rámci tej teraz aj širších európskych krajín, v rámci východnej Európe si myslím, že má celkom vyrovnanú, alebo vyrovnaný level tej privátnej mm -hmm. a tej, tej public scény, kde dneska či už sú to rôzni ekosystémoví hráči na tej privátnej sfére, alebo na tej public, či už je to proste nejaký Czech Invest, alebo potom regionálne sú to proste niekto ako napríklad Jihomoravský inovačný centrum, hej, že v podstate niečo, čo dneska funguje. Potom je tu Polsko, kde... Tá privátna sféra funguje do určitej miery, ale napríklad Polsko má veľmi silnú public sféru, mm -hmm. kde vlastne v jedno obdobie Polsko malo 78 vládnych fondov, čo je v podstate skôr až nemysliteľné číslo, že keď Slovensko malo v jednom období 3, povedzme Česko mohlo mať fondov, ktorí zobrali peniaze od nejakého Európsko-investičného fondu, povedzme 3 až 5, tak mm -hmm. proste je tu zrazu Polsko. Alebo ktoré má proste zrazu skoro 80. Hej. A má tam hrozne veľa rôznych iniciatív, a ktoré majú podporovať, alebo v rámci toho public sektoru podporovať tie startupy, takže zase Polsko je na tej úplne opačnej línii. A potom je tu Maďarsko, ktoré je asi v niečom bližšie k Polsku, kde je veľmi, veľmi veľa peňazí nalieval štát do fondov a rôznych iniciatív. Ale bohužiaľ Maďarsko malo takú, taký trochu problém, že tá privátna scéna tam nebola dostatočne silná na to, aby vlastne prilákala nejakých zahraničných investorov a mm -hmm. ten market sa tak viac menej uzavrel. Hej, že kde to Polsko je pomalá dneska viacej prepojené, tak to Maďarsko je viacej zavreté. Takže určite prvá z tých vecí, kde sa tieto krajiny líšia a podľa toho vlastne tam rastú nejaké startupy alebo je tam vhodné pod nimi narast, tak je teda určite to, že ako tam dneska funguje ekosystém a či je tam silnejšia tá privátnejšia alebo tá, tá public scéna. A určite by som to povedal, že dôležitý talent. Hej. Toto je asi najväčšia devíza Slovenska, aj to, že sme vedľa Česka a to je to, že dneska veľa toho slovenského talentu žije zahraničí a nechce robiť tie... Tie svoje rôzne projekty doma. Hej. A toto hmm. si myslím, že v tomto je Slovensko asi najviac iné oproti Česku, Polsku a Maďarsku, kde ešte veľa z tých zakladateľov v týchto ostatných krajinách tak v podstate chcú tu byť, chcú tu robiť a samozrejme je nejaká proporcia, ktorá to chce robiť úplne povedzme v, nejakej Amerike, v nejakej UK, v nejakej západnej Európe, ale má Slovensko je špecifické v tom, že väčšina toho nášho talentu a povedzme, že polovici. proste kvôli aj možno nejakým iným vplyvom a nechce pôsobiť na Slovensku a radšej tie svoje talenty proste zobere niekde inde. Hej. Či už je to Holandsko, UK, Amerika alebo napríklad Česko. Hej. Keď sa pozrieme napríklad na tú českú startupovú scénu, tak povedzme, že každý druhý alebo každý tretí startup má veľkú časť slovenského týmu alebo má slovenských zakladateľov. Mm. Hej. A bavíme sa tu možno aj o startupoch, ktoré dneska majú najviac uh, našlapnuté, aby sa stali unikornami. Môžeme taký povedzme better stack. Mm -hmm. Hej, dneska Betterstack má proste Zakáťa, ktorý je Slovák, má značnú časť týmu, ktorí sú Slováci, ale robia to proste v Čechách. A tohle sa vysvetľuje tak či... Určite politickou situáciou, to je jeden aspekt. A druhý aspekt je v podstate tým ekosystémom, alebo tým podnebím, ktorý je vytvorené. Jedno je samozrejme to inovačné, ktoré som hovoril, je podľa mňa Slovenskoho má asi najmenej vyvinuté z tej vyšegradskej štvorky. No a potom je to samozrejme to, ako s takým spôsobom sa dá robiť biznis. Hej? A kdežto určité, a to si myslím, že v naprieč týmito krajinami nikto nemá úplne dobre spravené, ale keď si zoberieme napríklad, ako to funguje v Amerike, ako to funguje v Estonsku, že si človek vie založiť svoj biznis alebo nejakú, povedzme, nejakú spoločnosť veľmi jednoducho online. Hej? Nemusí nikde ísť, iba to si mm. zaplatí, vyplní. Toto napríklad na Slovensku neexistuje, hej, musíte si normálne v podstate zaregistrovať nejakú SROčku stojí to, treba tam vložiť nejaké základné imanie, ten proces môže trvať niekoľko týždňov, takže proste ten proces vytvárania toho biznisu nie je úplne úplne jednoduchý a to podnebie tam dneska neexistuje, no a čo, podľa mňa, čo ešte Bratislava trpí, alebo celkovo Slovensko, je tá proximita k väčším krajinám, hej, mm. kde dneska povedzme, že tá Praha sa naozaj dá brať ako zaujímavý medzinárodný hub, to isté Varšava, Budapešť už teraz až tak nie, ale hlavne tá, tá Varšava a Praha, kde v podstate aj veľké nadnárodné spoločnosti chcú sídliť, chcú pôsobiť a tým pádom sa tam ten talent chce kulminovať, pretože sú tam možnosti, ako hmm. sa uplatniť. Hmm. Ešte, když sa bojíme o tých rozdílech, chcela som sa zeptat, jestli třeba vidíte nejaké rozdíly z hľadiska toho, čistě technologického talentu a vy byste mluvil o tom, že mm -hmm. aby ten startup byl schopen opravdu jak dosáhnout globálního úspěchu, že eh, tam najít toho člověka, který eh, je schopen ho na takú úroveň dotáhnout, takže to je opravdu jako náročné. Tak jestli třeba z tohoto pohľadu pohledu v, v těch jednotlivých zemích toho regionu mm -hmm. je, jsou nějaké vidíte nějaké rozdíly. A určitě ano, já si myslím, že talentovo a zase je to iba nejaký môj subjektový názor, subjektívny názor, ale čisto akože talent na budovanie, myslím si, že je dosť porovnateľný naprieč všetkými mm -hmm. štyrmi krajinami. Ale myslím si, že akože čisto technologický talent, tak podľa mňa Slováci majú možno trošku navrh. Mm -hmm. A je to podľa mňa spôsobené hlavne tým, že máme veľmi silné univerzity zamerané na, na technológie, aj keď v podstate možno to kurikulum je nejakým spôsobom ešte zastaralé, ale ten talent sa tam vie kulminovať, to je ako jeden aspekt. Druhý, hrozne veľa Slovákov študuje v zahraničí. Oveľa väčšia proporcia ako z hoci mm -hmm. ostatných krajín, možno v absolútnych hodnotách nie, ale proporčne áno. Takže talentovo si myslím, že to je porovnateľné, ale že Slováci sú možno trošku silnejší. Ale zase, čo je taká tá devíza, myslím si, že Češi a Poliaci majú oveľa viac globálnejší mindset dneska ako má u Slováci. Mm -hmm. A to podľa mňa ale skrz toho, že tí Slováci, ktorí ten globálny mindset majú, tak nie sú na Slovensku. Hm. Ja som sa vás chcel taky zeptat, ja som zaregistroval, mám dojem, že to bylo na konferenci, ktorú vy ste pořádali mm -hmm. dokonce, bylo to nedávno a Pavel Dvořák z Evropské banky pro obnovu a rozvoj mm -hmm. tam řekl něco ve smyslu, že venture kapitál ve střední a východní Evropě ve srovnání se západní Evropou pořád ještě ne tak jako rovnoměrně rozvinutý, nebo že prostě trošičku, trošičku je pozadu. V čem vy si to vnímáte podobně a pokud určitě. ano, tak v čem to všem vidíte ty hlavní? aspekty? Uh, jo, určitě to vnímám podobně a ono to má jako jeden, jeden hlav, jednu hlavnú příčinu, cez kterou se v podstatě nikdo nevěd ostať. Pretože je to o tom, aby ten venture kapitál vedel rásť, aby aj tie fondy boli skúsenejšie, vedeli lepšie operovať. Mm -hmm. Tak v podstate tie fondy musia poprvé zažiť nejaký úspech a musia potom poprvé, druhé pokračovať a všetci tí ľudia, ktorí získajú z toho hodnotu, by ju mali vrátiť do toho, alebo nejakým spôsobom vrátiť do toho ekosystému. Bez toho, aby sa tieto cykly naplnili, tak v podstate ten venture kapitál sa tiež nevie posunúť. A toto isté vlastne platí pre startupy, hej. Tá, tá, keď zoberiete nejakú prvú generáciu startupov, tak tá určite nebude taká silná, ako keď už zrazu máte možno nejakú štvrtú, piatu, kde už tí nejakí zakladateľia majú skúsenosti, už je to ich niekoľkonásobný projekt, majú nejaké vlastné peniaze a potom sa tá snehová gula už nabaluje. No Pomáha pekne vidieť v Estonsku, kde vlastne ako náhle sa uh, predal Skype a vzniklo tam extrémne veľa bonitných ľudí, či už mm -hmm. milionárov alebo mali nejaké 100 tisícové majetky, mali tie skúsenosti a vytvorili z toho ďalších 100 až 200 úspešných firiem. Hej? A poisté tie fondy. Tie fondy na tom zarobili peniaze a pokračovali ďalej v tom investovaní a v tom kultivovaní toho ekosystému. A toto vlastne... Je... Že je málo takových prípadov. Jedna vec je výskyt tých prípadov, ale ono toto trvá nejaký čas. Hej, toto sa v podstate nedá nejakým spôsobom obísť, lebo keď tá životnosť fondu je 10 rokov, tak väčšinou až na konci tých 10 rokov, niekedy to je ešte aj dlhšie, uh -huh. vie ten fond povedať, ako performoval a vie vrátiť tie peniaze alebo niečo s tými peniazmi robiť. Samozrejme, na tej firmnej úrovni to môže byť kratšie, pretože niektoré možno získajú exit opportunity už po pár rokoch, niektoré zase dlhšie, niektoré nikde neexistujú, ale v podstate toto je niečo, čo sa dá riešiť iba časom. Ale určite, ako keď si to zoberieme, tak ešte v rámci krajín. No, to, kde dneska Slovensko, je určite možno 5-10 rokov za tým, kde je Česko. A táto medzera sa iba prehlbuje. Business Cz, to je zdroj ověřených správ, návodu a rad nejen pro podnikatele. Co všechno u nás najdete? Exkluzivní informace ze zahraničních trhů, kalendář akcí pro podnikatele, aktuální online zpravodajství, Videa a podcasty, vzory smluv, formuláře, návody a mnoho dalšího. Navštivte www.businessinfo.cz Teď bych se vás ještě zeptal, jestli můžete zmínit dva, tři příklady firm, do kterých jste jako, jako venture capital fund vstoupili, které a čím vlastně jsou zajímavé. Příklad z toho. Co čo čím sa zabývate? Jasné. Tak keby mám vylistovať dve tri firmy, tak určite asi tá prvá, ktorá vlastne je prvá investícia nášho fondu, tak je Parofo Medical. A je to spoločnosť operujúca v Metech sektore. Dneska už sú, už sú globálni, v podstate majú európsku certifikáciu, teraz majú získať FDA a vyškalovať mm. sa do US, ale už vlastne prvých zákazníkov tam majú. A je to firma, kde sme boli úplne prvý investor. Vlastne poznali sme s chalanou ešte z našich iných komplementárnych biznisov vlastne v Kovorku, ktorý patrí pod náš holding. Mm -hmm. Takže poznali sme ich, boli to mladí hustleri a podporili sme ich na ich ceste a v podstate zmeniť svet Metechu. Špecificky sa teda vedujú kardiológii a aj v kardiológii, takže vlastne čítanie. EKG skenov uh -huh. a vlastne z toho vyvedia vyčítať, či niekto mal, alebo že aký typ nejakého kardiologického problému má, alebo na aký má nábeh. Takže v podstate zachraňujú životy. Takže toto je určite jedna firma, ktorá nám aj svojim nápadom, aj ľuďmi, ktorí za ňou stáli, tak nám dávala zmysel, aby sme do nich investovali, no a dneska táto firma teda už operuje po celej Európe a je vyškalovaná do US a ide si po celkom veľkú Series A v Amerike. Mm -hmm. Druhá firma, ktorá je tuzemská a ktorá sa nám veľmi, veľmi zapáčila, tak je spoločnosť Malcolm Finance. Predtým team trans venujú sa vlastne faktoringu v logistike. Myslím si, že toto je trošku iný prípad inovatívnej spoločnosti, kde to ten Power of Medical bol taký, povedzme, začínali rovno globálne a riešili nejaký globálny problém, uh -huh. tak Malcolm Finance si veľmi dobre uvedomil, a kde je ten factoring neefektívny a že vlastne dneska väčšina bank alebo nejakých finančných inštitúcií... A nevie tejto faktoringové služby dávať nejakým menším spoločnosťam a vlastne celý tento veľký segment spoločnosti nemá k tejto službe priestor a nechcú im ho samozrejme poskytovať tie banky alebo tie inštitúcie mm. kvôli tomu, lebo nevedia vyhodnotiť risk tých spoločností. Mm. No a táto spoločnosť nás presne zaujíma, zaujala tým, že dali dokopy a risk model, ktorý je teda nejakým spôsobom vybudovaný cez technológie a cez dátové integrácie a vďaka svojmu týmu špičkových riskových analytikov boli schopní vybudovať model, ktorý dneska umožňuje poskytovať tieto pôžičky alebo tieto, tento factoring týmto malým Aha. logistickým firmám, ale s tým, že ich default rate je trikrát lepší alebo v podstate trikrát nižší ako nejaká komerčná banka, mm -hmm. takže toto bola určite spoločnosť, ktorá je teda viac, viac regionálna, síce plánuje škálovať v rámci Európy a hlavne teda Eastern Europe alebo CEE, ale tak táto bola tiež taká tuzemská, čo nás zaujala, no a možnosť takých tých viac medzinárodných, tak napríklad investovali sme do spoločnosti Swap a Swap je teda spoločnosť, ktorá holdingovo, teda po osoby výrsku, ale ten tým je teda složený z takých troch častí. Tá prvá časť týmu, ktorý sme mi pomohli vybudovať, tak je vlastne Slovenské R&D Center, kde vlastne dneska máme veľa developerov a ktorí mm -hmm. vyvíjajú produkt. Na druhej strane je to vlastne maďarský tým pôsobiací v, v UAE, vlastne v Dubaji, už teraz vlastne Abu Dhabi a Riad. A v podstate sú to ľudia, ktorí mali background zo spoločnosti ako Karim, Uber a Bolt. Dokonca jeden z ja. ich co-founderov je vlastne country manager alebo country owner vlastne štyroch krajín v rámci Boltu. Hmm. A zaujali nás tým, že vlastne dneska na tom, na tom Middle Eastern území ponúkajú vlastne veľmi efektívny a jednoduchý renting out. Povedzme od nejakej doby jedného dňa až po roky. Hej, s tým, že nie je tam v podstate potreba nejakého leasingu alebo niečoho podobného. Mm -hmm. Takže je to, takže v podstate podporujem aj takéto projekty, ktoré nám vlastne dáva zmysel, hlavne skrz toho, že a, tí, tí zakladatelia už niečo mali za sebou a proste boli odidenci z nejakých veľkých úspešných startupov. Mm -hmm. Ja, když som sa hľadal informácie o vás, tak v nejakých materiálech, nebo možná v nejakém rozhovore, mm -hmm. to bylo, som našiel, niekto z vás řekl, že uh, Považujete potenciál toho regiónu, ve ktorom pôsobíte mm -hmm. za málo využívaný z hľadiska venture capital, ano, alebo kapitálu. Co to znamená? znamená to to, tá, takto. A medzitým, iba poviem, naša téza sa už vyvinula, takže už nepozeráme špecificky iba na ten trh CEE, ale vlastne pozeráme sa aj na trh toho Middle Eastu. Mm -hmm. A vlastne nejakého prepojenia medzi tým, ale vo svojej podstate tá za tým, za tým CII, a ako si my rátame územia vlastne od Balkánu cez Baltics, cez vlastne Grécko, Cyprus, Strednú Európu. A vlastne keď sme si robili analýzu tohto trhu, tak čo nám prišlo a zaujímavé je to, že dneska tu máme extrémne veľa kvalifikovaných ľudí, ktorí teda budú získať túto kvalifikáciu v tomto regióne, alebo ešte lepšie na v západnej Európe, Ázii alebo v Amerike. Mm -hmm. Dneska títo ľudia sa postupne vracajú naspäť do svojich domovov. a čo je výhoda, že tieto, tieto územia alebo tieto krajiny, tak veľa z nich ešte sa nedostalo úplne do povedzme nejakej ekonomickej roviny ako západná Európa, takže tie ceny sú tu O mnoho lacnejšie. Takže máme tu veľkú masu kvalitných ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom lacnejší, ako by boli a niekde na západe. Samozrejme, keď si povieme nejakých developery, tak tie ceny sú podobné, ale keď si zoberieme to, že čo stojí vybudovať nejaký startup, tak je to jednoznačne lacnejšie. No a títo ľudia majú ako veľký drive. A chcú v podstate budovať niečo, chcú robiť biznis, chcú škálovať svoje biznisy do zahraničia. Jediný problém, čo dneska majú je, že nemal dostatok kapitálu. Keď si porovnáme napríklad tú západnú a túto východnú Európu, tak proste na tej, na tej západnej Európe je toho kapitálu 20 až 100 krát viac. Samozrejme záleží asi, že, a, na ktorý rok sa pozeráme, lebo teraz je to vysknuté skoro všade, mm. ale v podstate tak nám prišlo, že OK, tak tento región má všetko na to, aby tu vedeli vzniknúť zaujímavé firmy. Jediné, čo potrebujú, je kapitál. No a když zůstan u toho, co jsem, si o vás našel, tak vy jste někde v, v těch materiálech taky prohlásili, že vlastně trojice partnerů vašeho fondu má ambice této oblasti nabídnout příležitosti, prostředky a podporu se pořádně rozvinout. Tak ono to samozřejmě zní pekne mm -hmm. pěkně marketingově, ale pojďme trochu podrobněji, co, co to, znamená. Tak u nás to určitě, určitě znamená to, že tak, by sme si to jako rozdíli, že čo je kvázi tá pridaná hodnota možno nás, ako fondu, alebo čo sa my snažíme robiť s tými startupmi. To sa chcem práve zeptat, jaké vlastne mohou byť rozdíly medzi tými fondy, medzi tým, co nabízejí tým ja projektom, do ktorých vstupujú? Keď si to zoberieme viac uh, všeobecne, tak väčšinou tie fondy vedia pomôcť naprieč šiestimi rôznymi vertikálmi. Tý prvý typ pomoci je vlastne nejaká funkčná pomoc, mm. kde dneska povedzme niekto z toho fondu by sa zapojil priamo do aktivít nejakej firmy. Hej? Či už je to uh, do nejakého finančného oddelenia marketingového, salesového alebo hociakého, takže funkčne by tam nastúpil a pracoval mm. na nejaký úvezok. Čiže niekde by identifikoval nejaké teda slabšie miesto a všel by mu pomôcť. Áno, to, to by bola jedna. Tá druhá, aby bola vlastne network. Hej? Že vlastne dneska tí ľudia v tom VC alebo v tom venture kapitále, tak v podstate majú network ďalších fondov, coworkov, mm. uh, nejakých uh, nejakých prí, možností, ako hajrovať ľudí, spoluprácu s veľa firmami a veľakrát tie, tie startupy sa k tomu nevedia od začiatku dostať. Takže vlastne ten, tá druhá metóda je, že vlastne priniesť tie startupy do týchto rôznych networkov a zo so skupení a atent, asi vlastne tá tretia je nejaká sektorová expertíza, takže keď existuje nejaký fond, ktorý je silný v nejakých domenách mm -hmm. alebo má v podstate nejakých partnerov seniorných ľudí operátorov alebo čo, kohokoľvek, ktorí vedia silní napríklad vo fina alebo vo fintechu, v medtechu, v čok tak vlastne dať im túto túto, uh, túto sektorovú knowledge potom tá štvrtá, tak to by bol samozrejme fundraising, lebo dneska, keď sa pozrieme na to, ako by mali fungovať nejaké startupy alebo ako vlastne funguje celý ten evolučný cyklus startupu, tak kým sa dostane do nejakého bodu, kedy už vie, povedzme, operovať vyrovnane, tak potrebuje nejaké externé financovanie, mm. aby vedel čo najrychlejšie narast. Hej, takže vlastne tento investor by im vedel dať pomoc v rámci tohto fundraisingu. Potom by som tam vlastne zaradil nejaké, že povedzme pomoc tomu founderovi, lebo niekedy nie vždy natrafíte na to, že investujete do niekoho, kto už predtým založil firmu, alebo kto založil dve, alebo kto ju predal. Mm -hmm. Takže väčšinou keď sa jedná o nejakých mladších founderov, tak je to určite, že ten vlastne investor mu pomôže s nejakým coachingom, či už priamo, alebo u niekoho zoženie, alebo povedzme, že keď sa ten founder trápi, tak mu zoženie nejakú pomoc, možno aj čo sa týka nejakého mentálneho zdravia. No a nejaká tá, tá posledná metóda, tak to by som nazval nejaké strategické poradenstvo, kde dneska ten startup má nejaké určité rozhodnutia, ktoré vedia veľmi ovplyvniť ten chod a vlastne ten venture kapitalista alebo ten fondový manažer mu na tom pomôže. Takže toto by som nazval, že je tá, tá hlavná položka tých šiestich vecí. No a keby som to premostil do toho, že ako to robíme my, tak dneska tá naša interakcia so startupmi má asi tri podoby. Prvý typ interakcie je samozrejme viac reportingová, ktorá slúži v rámci nášho portfóliu manažmentu, takže na nejakej báze kolektujeme nejaké materiály, informácie, niektoré z toho sú viac neoficiálne, typu nejaké prezentácie z, z dozorných rád, na druhej strane to môžu byť nejaké budžety, updatované business plány, môžu to byť uh, uh, nejaké financial statements, mm -hmm. a, alebo nejaký reporting nejakých metrík, to by som zaradil ako čo je skôr taká tá povinnosť, aby ten, aby sa aj ten fond vedel splniť mm -hmm. svoje povinnosti voči svojim mm -hmm. investorom. Tá druhá línia je potom nejaké budovanie vzťahu s tým, s tým zakladateľom a to už väčšinou je veľmi také individuálne, že či vôbec ten investor chce nejako tento vzťah budovať a aby následne teda samozrejme to vedelo preraz aj z tej biznisovej možno na nejakú inú líniu. No a potom tá funkčná za nás, alebo sorry, tá, tá vlastne tá pridaná hodnota, ako to my robíme, tak dneska by som tú pridanú hodnotu rozdelil do do nejakých piatich kategórií. Tá prvá kategória, ktorú dneska vykonávame, tak v podstate sú nejaké, nazval by som to, že perks. Dneska ako povedzme venture kapitálový fond, tak máte dostatočne zaujímavú povedzme nejakú trhovú silu, aby ste získavali od určitých spoločností nejaké zľavy na ich servisy. Hej? Napríklad povedzme si od Amazonu AWS, tak v podstate Dáva, Amazon dáva rôzne partnershipy fondom, kde mm -hmm. ponúka ich portfóliu napríklad 100 tisíc kreditov zadarmo na prvý rok alebo na prvé dva. To isté napríklad HubSpot. Uh -huh. Hej, takže HubSpot ako CRM -ko ponúka 90-percentnú zľavu fondom, aby to posunuli na svoje portfólio. Takže toto by som nazval ako tá prvá vec, že vieme zaistiť tieto typy spolupráce, tieto typy zľav. Druhá, čo dneska robíme, je a vendor review. Takže dneska každý z tých startupov potrebuje väčšinou spolupracovať s nejakým účtovníkom, s nejakým pr s nejakým marketérom, v podstate hoci aký typ servisu alebo outsourcingu, ktorý môže mať. Uh -huh. A vlastne dneska my máme... A taký celkom obsiahlejší list suplejerov, ktorými sme už buď spolupracovali alebo nejakým spôsobom vieme, že sú so kvalitní. Takže toto by bola tá, tá druhá časť. Tretia a túto by som povedal, že sme určite najsilnejší a to je to, že a, my máme teda vlastný network alebo vlastný ekosystém spoločnosti ako Zero One Hundred, lebo nie sme iba čisto fond, ale sme v podstate alebo začínali sme ako venture builder, vybudovali sme viacej z týchto biznisov mm -hmm. a vlastne, že im vieme cez tento náš network, vieme im pomôcť s hiringom, vieme im pomôcť s klientami, vieme im pomôcť s ďalšími investormi, vieme im pomôcť s expertami alebo operátormi, ktorých vlastne potrebujú na nejaký feedback. Takže to je tá networková časť a potom tam máme teda vlastné eventy, ktoré organizujeme cez naše sesterské firmy a cez to ich teda zase vieme buď nejakým spôsobom odprezentovať alebo ich tam vlastne spojiť s určitými ľuďmi. No a vlastne ešte v rámci tejto kategórie robíme určitý typ uh, aktivít pre naše portfólio, napríklad dostup, zbierame feedback, že všetci majú problém so sales, hej, teraz v teoretickej hmm. rovine, hmm. tak v podstate by sme urobili nejaké workshopy a s nejakými expertami, aby vedeli lepšie rozmýšľať nad tým salesom, alebo aby to vedeli prenastaviť. Potom je štvrtá línia a to je povedzme nejaký taká viac ad hoc interakcia, že v podstate keď ten zakladateľ niečo potrebuje, nezpečne. tak hocičím príde za tým, mm. za tým človekom, ktorý s ním pracuje z toho fondu. No a tá posledná vec, toto je taká veľmi individuálna na každého člena fondu a to je to, že vlastne dneska... Ten, ten fondový manažér alebo ten, ten supervisor, tak ma, mal by mať nejakú vlastnú agendu a s tým daným startupom a vlastne pomáhať mu a s tým rásť. Takže toto by som povedal, že asi sú tie najdôležitejšie veci ako dneska. Dneska s tými startupmi a pracujeme a myslím si, že zatiaľ sa nám v tom celkom dali. Mm -hmm. Ja som predmýšľal, mm. uh, jak vlastne funguje ten, ten proces uh, Jestli to nazveme nějaký konkurenční vozovkách boj, možná to není mm -hmm. úplně ten správný výraz, ale eh, to v čem se odlišují ty jednotlivé jednotlivé fondy. A vlastně i potom, na základě čeho si třeba ty projekty, vybírají, že skutečně jako ten, který, který, fond si zvolí. Tak tam určite mm -hmm. protože tam určitě existuje celá řada různých procesů, jak tohleto, to může proběhnout. Tak jestli se to dá nějak zjednodušeně popsat na uh, takový stručný úvod do té problematiky. Jasné, tak keď si naozaj bavíme o tom, že a by som to takto následovně, že každá společnost, alebo v podstate v rámci spolupráce s nějakou spoločnosťou tak ten, tá spoločnosť musí prejsť úplne v jednoduchosti piatými, piatými rôznymi bodmi v rámci životnosti toho fondu. Hmm. Ten, tá, ten prvý úsek je generácia dílov, ten, ten druhý úsek je selekcia dílov, tretí úsek je vlastne vyhrávanie tých dílov, štvrtý úsek je budovanie spoločnosti a piatý úsek je v podstate získavania tej hodnoty a vrátenia do, fondy, do fondu. No a vlastne kde dneska vlastne na každý z týchto úsekov ten fond superí s ostatnými fondami a na každom môže mať nejakú výhodu. Mm -hmm. Keď ideme postupne, tak čo sa týka toho, ako sa dneska generujú tie opportunity, tak každý fond má nejakú tú svoju pipeline. A podľa toho, ako si ju vyskladá, tak v podstate k takým startupom sa dneska vie dostať. Mm -hmm. a samozrejme, toto tiež má nejaké svoje nuancy, ale dneska sa väčšinou v tomto úseku fondy hýbu dvoma smermi. Prvý smer je, a to, sa vlastne nazýva celosvetu alebo globálne Data Driven VCs, kde dneska tie najmodernejšie fondy v podstate skrejpujú rôzne, rôzne časti webu a vlastne získavajú deal flow týmto spôsobom, kde vlastne skrejpujú informácie zo všetkých možných registrov, LinkedInu, Substackov, čohokoľvek a vytvoria si vlastne povedzme za nejaký sektor, geografiu a list úplne všetkých startupov, ktoré tam teraz existujú. Mm -hmm. Na druhej strane sú to nízky… – Jenom sa omlúvam, že vám skúšam do řetí, predpokladám, že skripovanie je nejaký automatický proces zbierania… – Zbieranie, zbieranie dát, áno, takže vlastne dneska by mali napísaný nejaký algoritmus alebo by využívali nejaký, nejaký outsourcing alebo nejaký servis mm -hmm. nejakých firiem, ktorí by im podľa nejakej metodiky zbierali dá rôzne dáta z rôznych, z rôznych napríklad stránok alebo z rôznych módov. A takže to je tá jedna časť. Tá druhá dneska, tak to je vlastne fondy, ktoré sa veľmi špecializujú v niečom malom, hej, v nejakých komunitách. A vlastne preto je to pre nich zaujímavé, pretože informácie z týchto komunít často nedostanú dostatočne skoro tak vonku, aby tie veľké fondy mohli tieto informácie získať týmto skrejpovaním. Takže takto si. Takže tu je podľa mňa úplne prvá, prvé rozdelenie. No a dneska, samozrejme ešte veľa fondov nie je rozdelených na jednu alebo druhú, ale čo dneska vidíme na trhu je to, že časom povedzme na ďalších 50 rokov sa tie fondy budú musieť vyprofilizovať a dostať sa buď na bližšie k jednému extrému alebo k druhému. A potom tu máme vlastne tú druhú časť a to je ešte stále iba v rámci, v rámci fondov, že tam ešte veci s sebou nesúperia, ale dnes dneska tie fondy vyberajú startupy podľa úplne, alebo povedzme, že podľa troch najzákladnejších vecí. Poprvé, ten startup musí pasovať do nejakej investičnej tézy, ktorý ten fond má. Po druhé, tým startup sa musí nejakým spôsobom odlišovať, alebo musí mať niečo unikátne. A po tretie, musí fungovať v rámci venture kapitálovej matiky. Takže ešte v týchto prvých dvoch asi akurát vie ten fond buď zväčšiť počet startupov, ktoré vidí, a potom si vie zväčšiť tú prvú selekciu. No ale potom príde ako ten tretí bod, a to už je naozaj, ako ste hovorili, to, to vyhrávanie, alebo mm -hmm. to, že prečo si má jeden z tých startupov vybrať buď tento fond, alebo iný fond. No a tam priamo príde potom ten, ten value add. Hej, to vlastne tá, tá, pridaná hodnota, ktorú ten, ktorú ten investor vie ponúknuť. No a v rámci toho ten potom startup vyhodnocuje, že poprvé, či naozaj ten fond má tú pridanú hodnotu, ktorú dneska ten startup hľadá, či ten fond má dostatočnú reputáciu, pozitívnu alebo negatívnu uh -huh. a či vie ten fond doručiť, povedzme, tieto, tieto, túto svoju pridanú hodnotu a na nejakej dohodnutej báze, lebo čo už sa veľakrát stáva, že niečo fond naslúhuje a, na a potom na to nepristúpi, alebo to proste exekuje v nejakom menšom. A toto sa dá väčšinou zistiť, keď sa baví ten perspektívny startup s nejakými portfóliovými spoločnosťami toho fondu. Mm -hmm. No a potom určite aj tá škálovateľnosť, lebo jedna vec je ponúkať takéto služby jednému startupu, druhá vec, keď máte portfólio 50 spoločností a snažíte sa s nimi interagovať. Takže tam si väčšinou potom teda naozaj vyberajú... A vyberajú tie startupy podľa toho, aký vlastne profil má ten fond a aké DD si na ňo vedia, alebo nejaký due diligence na ňo vedia spraviť, že či naozaj vie doručiť na tej hodnote. A když to otočíme a podívame mm -hmm. sa na to z pohľadu vás, tedy ten mm -hmm. fondu, vy ste už zmiňoval, jakým spôsobom zhruba probíhá ten výběr mm -hmm. toho, toho vhodného projektu pro vás, ale když potom je tam ta fáze, kdy se máte dobrat, dejme tomu nejenom návratnosti, ale samozřejmě nějaké hmm. ziskovosti a tak dále, je to opravdu jako čistá matematika, alebo tam asi hraje celou řadu hraje roli celou řadu dalších aspektů. Určitě ano, ale v jednoduchosti sú tam v podstate dva hlavné princípy, ktoré určujú to, že či sa ten fond vráti hmm. alebo nie. Tá úplne prvá, najzákladnejšia, ktorú si treba pri venture kapitále uvedomiť, a to je podľa mňa problém, a nie problém, ale je to niečo, čo veľká časť verejnosti alebo aj ľudia, ktorí dneska vlastne startupy nechápu a musia sa so do tej tematiky dostať čo najskôr, je, že celá tá venture kapitálová oblasť je rádená vlastne jedným hlavným matematickým princípom. Tento princíp sa volá Pavlow a vo svojej jednoduchosti a hovorí o tom, že pokiaľ sa udeje zmena v jednej veličine, tak ako to ovplyvní tú druhu. Ale čo to znamená v tom venture kapitále, je to, že keď si človek vytvorí to svoje veľké portfólio a dobre ho diverzifikuje tými správnymi projektami, tak jedna alebo dve alebo nejaký malá časť toho portfólia vie vrátiť celý ten fond alebo niečo na ten fond alebo násobky fondu, aj keď všetko to ostatné uh -huh. skrachuje. Takže uh -huh. to je úplne ten základ tej venture kapitálovej matematiky. Takže tá matematika musí fungovať, to je jedna časť. No ale potom v praxi to znamená to, že vlastne ten fond musí na jednej strane toho, v rámci toho investičného procesu, takže generácia tých nových oportunít, selekcia oportunít a vyhrávanie oportunít tak naprieč tomuto musí excelovať, aby sa dostal k tým povedzme, startupom, ktorí v rámci toho portfólia majú ten potenciál na tú, na tú matiku, aby fungovala. Uh -huh. A na druhej strane potom v tom portfóliom manažmente, kde dneska potom ten fond ďalších XX rokov manažuje tie oportunity, tak musí sa postarať o tom, aby tá spoločnosť mala príležitosť sa dostať k tomu koncu alebo k tomu exitu a navrátiť tie prostriedky. Ale vlastne všetko sa to opiera o to, aby tá venture kapitálová matika fungovala. Uh -huh. Když bychom teď pokročili trochu dál, mm -hmm. to, co jste teď zmiňoval, to znamená to řízení té, oportunity, mm -hmm. té dejme tomu, jak vlastně vypadá takový běžný den v, v, Venture Capital Fondu? Co se tam všechno děje, jaký lidé tam pracují, co dělají a tak? Tak myslím si, že je důležité povedat, že u každého fondu to vyzerá Jasne. dost, dost jinak. Hlavne... u vás? U nás to vyzerá asi nasledovne, tak v podstate rozdielujem by som tých ľudí vždy na dve kategórie, alebo dvakrát dve kategórie. Tá prvá kategória sú seniorní a juniorní ľudia. Na tej seniornej strane je to skôr väčšinou exekúcia a planning, a je to skôr nejaká stratégia. A na tej juniorskej strane je to viac tá exekúcia. Mhm. Tá druhá kategória, ktorá sa potom rozdeľuje, je čo je investičný tím alebo čo je vlastne tým nejakej práci s portfóliom a čo je potom nejaký, povedzme, viacej support tým, ktorý vlastne pomáha na nejakých oblastiach. A my sme v podstate celkom malý tým, je nás asi 1 z 8, z toho väčšina sme teda na tej, na tej investičnej strane. No a ako vyzerajú tie, tie dni, tak určite by som povedal, že veľká časť toho tvorí a, ten investičný proces, takže sú to viaceré aktivity od nejakej komunikácie, screeningu spoločnosti a nejakých, povedzme, určitých uh, hovorov s tou spoločnosťou, aby sa, dala, aby sa dali získať nejaké informácie, vybudovať nejaká téza. Je tam veľa, uh, je tam veľa osobného researchu do rôznych, uh, rôznych topics. A, takže je tam ako veľa práca a interakcie s tými spoločnosťami, ktoré ešte teda nie sú v tom portfóliu. Samozrejme, ako v tom investičnom procese ide tá oportunita ďalej, tak potom sa to viac preklapa iba z nejakého povedzme ľahkého, ľah ľahké analýzy do nejakej hĺbkovej analýzy, aj nejakých dokumentov, nejakej finančnej projekcie, ako môže takýto startup alebo hodnota startupu sa vyvíjať, až po nejaké možno negociácie aj s právnikmi, kde už sú vlastne zapojení právnici. Takže to je na tej ako keby, investičnej strane. Mm -hmm. A potom na tej, na tej strane manažovania portfólia, tak tam sú zase nejaké dve aspekty. Ten prvý je čisto to, že väčšinou niekto z toho fondu úzko pracuje s tou nejakou danou spoločnosťou a tam proste tých, in, tých rôznych interakcií môže byť veľa, či už niečo, čo je náhodné, niečo, čo spolu má nejaký plán, ktorý hmm. exekujú, hmm. alebo sú to nejaké dozorné rady, a potom na druhej strane je to vlastne nejaká práca s tým portfóliom a pridávanie tej hodnoty mimo ako povedzme klasických interakcií. Takže ten deň si môžete predstaviť asi tak, že v podstate nejakú časť dňa sa ten človek venuje analýze tých nových spoločností, rozprávaniu sa s foundrami, manažovaniu toho, toho portfólia, a projekcií, je tam veľa komunikácie a v podstate celkovo by sa to dalo nazvať, že ten venture kapitál je o práci s ľuďmi. A či už hmm. sú to práca s ľuďmi, či už sú to v rámci vášho týmu, v rámci startupov, v rámci nejakých iných ekosystémových hráčov alebo v rámci portfólia, tak je to proste veľa práce s ľuďmi. Uh -huh. um, Chcel som sa také zeptat, jak vlastne venture capital fond získáva finanční zdroje? Vlastne venture kapitálový fond asi možno uvediem, že ako vůbec, ako vôbec funguje. Asi by som začal tým, podstate dnes, keby si predstavíte, tak je vlastne hlavná nejaká fondová entita, biznisová. A vlastne táto entita je riadená alebo podlieha dvom iným entitám. Tá prvá entita sa vlastne volá, alebo nazvime už, General Partners, to je vlastne entita tých fondových manažérov, ktorí mm. riadia ten fond. A to sú tí, ktorí vlastne vykonávajú tú investičnú stratégiu a dodržiavajú, aby sa vlastne ten fond aby operoval, exekuoval sa, aby vlastne dotiahol to, čo je slúbené vo fondovom prospektuse. A na druhej strane sú to limitovaní partnery, čo sú vlastne investori do toho fondu. Takže vlastne keď ten general partner si povie, že OK, idem založiť fond, uh -huh. tak vlastne určí uh, si, že OK, kto by mali byť dneska, to je na moja investičná stratégia. OK, na túto investičnú stratégiu sed, sedia asi takýto typ investorov, ktorí môžu byť v rámci limitovaných partnerov. A tu sa bavíme o ľudí, ktorí sú napríklad angels, sú to nejaké fondy fondov, sú to nejaké family offices, sú to nejaké inštitucionálne fondy. A takže je to celá škála, pri väčších fondov sú to nejaké penzíne fondy, takže ako je to celá hmm. škála a rôznych typov investorov, ktorí majú záujem o tú venture kapitálovú asset klasu. Takže to sú asi tie dve hlavné entity, ktoré nejakým spôsobom manažujú alebo vlastnia tú fondovú entitu. No a v rámci tej fondovej entity tá potom vlastne používa tie peniaze od tých limitovaných partnerov, aby investovala do jednotlivých projektov, ktoré vlastne vlastne na úrovni fondu. A vlastne v celom tomto diagrame je ešte jedna entita, ktorá sa volá tzv. management company. A to je vlastne, to je vlastne entita, v ktorej je zamestnaný alebo v ktorej pôsobí celý ten tím. A vlastne ekonomicky to potom funguje tak, že vlastne limitovaní partnery dajú veľkú časť tých peňazí do toho fondu čo ten fond potrebuje na tú alokáciu. Uh -huh. S tým, že väčšinou sa očakáva, že aj tí generálni partnery dajú nejaké, nejakú proporciu podľa toho samozrejme, aké majú svoje ekonomické možnosti. A vlastne potom, a, a potom sú všetci z toho nejakým spôsobom platení. Hej. Z, to, z tej alokácie je vlastne platená tá management company, vlastne prostredníctvom nejakých uh, management fees, aby mohla operovať. Uh -huh. Na druhej strane uh, tá General Partners Entita, tak tá je motivovaná v podstate tým, že pokiaľ ten fond navráti ten kapitál, ktorý dostal na alokáciu, potom pokiaľ navráti hodnotu peňazí, ktoré tie peniaze majú za nejaký, nejak, nejakú životnosť toho fondu, tak potom ten fond si, alebo tá GP Entita si bere nejaký profit nad tým. Hej, väčšinou tak. je to rozdelenie, že 20% si berú tí generálni partneri a 80% profitu si berú tí limitovaní. Hmm. A ideme na záver sa vás zeptám, aké máte plány v 100, -0, jestli chystáte nejakú zaujímavú investíciu nebo čo vás tečíka? Uh, tak plánov je určite viac. Ja by som toto možno dala takú rýchlu v súku, že ako som aj predtým hovoril, Zero 0100 nie je iba fond. Zero 0100 je zoskupenie viacerých firiem, ktoré mm. začali ako venture building. Asi máme investičné konferencie, čo organizujeme po Európe. Dneska sme druhý najväčší organizátor týchto konferencií v Európe. Máme technologické konferencie, ktoré organizujeme na Cypre a v Grécku. Taktiež na Midliste máme napríklad Vesbery, čo už dneska je jedna z tých leading portfolio management tools pre VC fondy a ja už ho okrem nás teda najlepšie európske fondy ako Early Bird, Balderton, Atomico, Antemis a tak ďalej. A vlastne s týmito všetkými aktivitami, čo dneska máme a samozrejme aj s tými fondovými, tak v podstate chceme byť oveľa viacej integrovaní v tom, povedzme, pán európskom venture kapitále, ale špecificky na tej úrovni a tej východnej alebo Európy alebo toho CEE. No a kde dneska my vidíme asi najväčšiu oportunitu, teda okrem CEE, je ten Middle East. Hm. Dneska to, čo sa deje na Middle liste, je v podstate niečo, čo by nemali určite venture kapitalisti nejakým spôsobom vynechávať, pretože je to dnes, ale na najbližších 5-10 rokov to bude asi najviac dynamický market, čo sa týka technológií, zakladateľov, exitov, peňazí. Uh -huh. Takže vlastne tá, tá naša téza je a využiť to, že tuto vo východnej Európe máme veľa uh, talentu za rozumné peniaze, máme tu proste ten drive, aby tu ľudia niečo budovali a vlastne spojiť tento región s tým regiónom Middle Eastu, kde dneska všetky vládne iniciatívy podporujú technológie, startupy, podporujú to, aby zahraniční zakladatelia tam išli pôsobiť. Je to dneska trh ktorý je sil, ekonomicky veľmi silný a kde to, tým pádom, že oproti napríklad tej východnej Európe, kde keď škálujete z trhu na trhu, je to brutálne fragmentované, je veľmi iné. Tam sú tie trhy podobné napríklad Saudi a UAE, no a na konci dňa je tam extrémne veľa peňazí, ktoré oni chcú preinvestovať, pretože vedia, že dneska už, dneska už ten, ten olej alebo ten, povedzme tá ropa už nie je tu. Vedia, vedia tie limitácie toho a chcú sa plnohodnotne preklopiť na technológie. Takže ako dneska, tie naše plány sú určite v tom byť veľmi aktívny investor naprieč východnou Európou, naprieč blízkým východom a prepojovať tieto dva regióny, pretože tam vidíme veľké synergie. Čo sa týka nejakých investícií, tak asi posledná investícia, ktorú sme vlastne spravili je Medanot. A Medanot je zase Metech. Myšlienkovo je to spin-off z tej vlastne spoločnosti Powerful Medical, ktorí vlastne mali tú genézu vlastne spraviť AI v radiológii, je to veľa teda širší use case ako, ako to AI v kardiológii, no a vlastne na toto našli separátny nový tím, ktorý vlastne prevzal aj vlastníctvo tej spoločnosti a vlastne využívajú tú know-how, ktoré tu vytvoril Powerful Medical na to, aby vlastne urobili podobnú revolúciu v radiológii. Takže toto je vlastne slovenská firma, a ktorú vedie jeden veľmi schopný belgický doktor, a ktorý je popri tom aj programátor. Uh -huh. a takže do, do, do nich sme vlastne zainvestovali nap, naposledy, no ale okrem toho tu máme na stole teda viacej investícií, či už zo Slovenska, Východnej Európy alebo Middle Eastu, ktoré sa chystáme najbližšie, najbližšie mesiace do konca roka zexekuovať. Tak se daří a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne. Video verze našich rozhovorů najdete na YouTube kanálu portálu businessinfo.cz. Audio verze pak na nejdošířenějších podcastových platformách. Aktivní jsme i na sociálních sítích.